127 nominácií, ale len 9 víťazov. Odborná porota zložená z manažérov významných slovenských firiem už po 5. raz zvolila Firemné autá roka 2014. Všetko sa už tradične začalo ešte v lete výzvou pre importérov na zadanie nominácií v jednotlivých kategóriách. Tých je 9 a neriadia sa klasickou segmentáciou automobilov, ale zaradením do firemných flítov. Po zozbieraní nominácií nasledovalo spracovanie podkladov pre členov odbornej poroty. Voľba firemného auta roka sa totiž riadi striktnými kritériami, pričom významnú úlohu zohrávajú celkové náklady na prevádzku vozidla, nasimulované na 4 roky a nájazd 150 000 kilometrov. Slávnostné vyhlasovanie výsledkov a odovzdávanie ocenení sa konalo v polovici októbra na slávnostnej recepcii na záver prvého dňa nitrianskeho autosalónu. A ktoré sú najlepšie firemné autá roka 2014? Volkswagen obsadil prvé priečky v 3 segmentoch úžitkových vozidiel s modelmi Caddy, Transporter a Crafter. S pick-upom Amarok vyhral kategóriu terénnych vozidiel. Zvíťazil aj v kategórii alternatívnych pohonov, kde prvé miesto získal v Bratislave vyrábaný elektrický model E-Up. 4 ďalšie kategórie vyhrala Škoda. Top v segmente púlových vozidiel je Rapid Spaceback, najlepším referenčným vozidlom zasa Rapid Liftback. Firemným autom roka 2014 pre stredný manažment sa stala Octavia a v segmente vozidiel pre vyšší manažment zvíťazil Superb. Úspešná bola aj značka Mercedes-Benz, ktorá obsadila 2 druhé miesta medzi osobnými a 3 tretie medzi úžitkovými vozidlami. 2 druhé priečky v kategóriách úžitkových vozidiel zaznamenal Renault. Na pódiu sa ešte umiestnili značky Toyota, Hyundai a Peugeot. Po slávnostnom ceremoniáli nemohlo chýbať dobré jedlo a zábava, o ktorú sa postarala domáca nitrianska kapela Desmod. Organizátorom voľby ALD Automotive Fleet Awards Firemné auto roka 2014 bola už po 5. raz spoločnosť Auto Business Media pod odbornou záštitou magazínu Fleet Firemné automobily. Tradičným partnerom bola spoločnosť ALD Automotive poskytujúca komplexné služby operatívneho leasingu.